Takže čau ľudia, zase tam pri novom videu a dneska budeme hrať Brawl Stars. Budeme hrať zase minihry, no a questy akože už nemám, no mám 2, môžeme ich stihnúť, no uvidíme. Takže predtým, keď ste tu noví, tak určite zanechte tu odber, toto červené tlačítko určite kliknite o 106 a ešte like so zvonečkom, aby vám neunikali takéto videá. No a my ideme na to. Takže dávame play a ideme zahrať Duo Showdown. Takže ideme. OK, 100% a my už sme v hre. OK, toto by sme mali. Takže tak rýchlo zabijeme. Oho, dobre. Dali sme ho. Na šupu. No tak nič. Nie. Nie. Nevadí, tak druhé miesto, no tak čo už. Dobre, aspoň plus 7 ránkov. Nie, 7 ránkov, trofej. Prepáčte. OK, takže teraz by som si rada zahrala Hodzone, takže ideme si zahrať Hodzone. Takže ideme na to. Dúfam, že nebude tam mapa, že budú tam 2, musíme. No uvidíme, stačí jedno. Asi je, no. Je, či... Toto čo... A nie. Nezačína to veľmi dobre. Nie. Vôbec sa nám nedarí, vôbec. Nie. Toto čo? Toto sme prehrali. Bože. Toto sa nám vôbec nedarí. Smutné. -2, ešte, že -2. Takže Hodzone sme prehrali a tak nič, takže nám ostáva knockout. No ale ja si dám teraz iného brawlera a ja si presne dám toho. Aj keď je strašne pomalý, ale má dobré streľa. Takže... No takže ideme. Nie. To na čo čaká? Tu vyzerajú NPCčka, že tak chodia. Koho toho. Nie. Tak nič. Dobre. Nie. Zase. Dobre to máme.
No poď, Edgar. Bytočne zdržuje ináč. Tak, dobre. Yes, vyhrali sme. Teraz rozhodne, že... Ach, ne. To musíme dať. Poď, Colt. Zabiješ Rika, poď. Ale to čo robia? Zdržujú. Tak idem hneď už. Keď tak už. Yes, dali sme to, konečne. Takže knockout by sme mali. Takže to je super. No a teraz by som si akože dala na záver. Som si dala Game Grab. Alebo aj Bounty, ale skúsime Game Grab. A zoberieme si teraz iného. Si zoberiem asi zase toho detka starého. On je dobrý, lenže treba sa snažiť a nemám veľmi vyupgradenutého, takže preto. Ach, nie. Dobre, ja idem. Ok, mám 2. OK. Dobre. Ah, nie. Nie. Ohnie. Nie. Toto sa nám tak darí, že až. Nie. Nie, sakra. O nie. Furt zomieram. Mne je smutné. Ideme preč. Však choďte preč. Nie. Tak to sa nám zase nedarí. OK, rýchlo utekám. Dobre to máme. OK, dali sme to.
Easy. Sa zľakla, že to bude ťažké, ale nakoniec sme to dali. Takže super, ja som rada, že sme to dali. Takže tak. No a určite, keď sa vám páčilo toto video, zanechte tu like, odber a zvoneček. Takže my sa vidíme pri ďalšom videu. A tak čus.